Penzión Maxim vám ponúka kompletné služby pri organizovaní vašej svadby. Pripravíme a vyzdobíme pre vás svadobnú sálu, navrhneme kompletné menu, zabezpečíme hudbu, fotografa, kameramana, svadobnú kyticu, torty, ubytovanie hostí. Našou špeciálnou ponukou je sprostredkovanie svadobného obradu v Zlatej sále alebo v kaplnke Bojnického zámku. Penzión Maxim sa nachádza v tichej lokalite mesta Bojnice, preto u nás môžete nerušene osláviť váš svadobný deň. Tešíme sa na vás. Penzión Maxim, vaša svadba u nás.